Dobrý večer. Dnešná noc bude polooblačná až oblačná a môže aj slabo sprchnúť. Teplota poklesne na 12 až 6, v dolinách a kotlinách na 3 stupne. Posledný aprílový deň bude premenlivý, polooblačný až oblačný. Na západe sa prehánky vyskytnú miestami, na ostatnom území len ojedinele. Nie sú vylúčené ani lokálne búrky. Teplota vystúpi na 16 až 23 stupňov. Slabo sprchnúť môže zajtra aj na horách a v nadmorskej výške 1500 metrov bude okolo 12 stupňov. Bio zostáva na dvojke, čo je slabá až mierna záťaž. Počasie sa výraznejšie nezmení ani v nasledujúcich 4 dňoch. To znamená, že slnko sa bude striedať s oblakmi a občas aj slabo sprchne, prípadne sa vyskytnú ojedinelé lokálne búrky. Úplne bez rážok bude pravdepodobne iba nedeľa. Teploty vystúpia väčšinou na 16 až 24 stupňov, prechodne chladnejšia. Má byť iba sobota 14 až 20 stupňov. Toľko počasie. Pekný večer.